Braňo! Ale nie, ale nie. Ajda dostala jednotku. Ideme na rande. Koľko jednotiek si dostal? 4. Dve rande. No to ani neviem, či si zaslúži. To bude rande. S neodolateľným a hyperšarmantným Braňom Srnčíkom osobne. Čo? Má to ale jeden háčik. Bežada. Takýto dokonalý muž ako som ja by nikdy nešiel na rande so ženou, ktorá nie je na 100% presvedčená, že na to rande chce ísť. To o čom teraz točíš? No, že nebudeme Gretu vydierať jednotkami. Proste mám, môže ona sa ma pozvať na rande, keď bude mať záujem. Ti hrabe? To som sa snažila zbytočne, či čo? Nie, vôbec nie. Veď na to rande vezmem teba. Môžeme ísť do kina a na zmrzku. Každá jednotka jeden kopček. Veríš? Dva. Dohodnuté. Môže ísť so mnou? A ona čo bude robiť? No, čo len bude chcieť. Učiť sa, spať, čítať, vegetovať. Bude mať čas sama na seba a pre seba. Tak fajn, ideme. Ďakujem. Poď.